OK. A ahojte ľudia, dneska si tu zahrajeme Subnautiku. No, je to veľmi super hra. Zajtra, takže 9. na to končí zľava. 9.4. na to končí zľava, je 70% zľava, je to veľmi lacné. Takže keď si to chcete zahrať, sťahujte si okamžite zo Steamu. No a ináč dajte like na toto video, odber na môj kanál a dúfam, že sa vám bude video páčiť a idem vytvoriť nový svet. Dá si to obali survival, ne? Launch in 3, 2, 1. Takže úvodnú scénku máme za sebou. Musíme to hlásiť. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. Akože túto nepoznám. Na tomto mieste to moc nepoznám. Tak skúsim to tu nejak spoznať, sa nájsť. Je niečo tam? To si zoberie zatiaľ tento šrot. Dávaj. Toto tu už poznám. Toto tu už poznám na tomto mieste. Radšej sa uistím, že som na úplne správnom mieste. Takže sa pozriem sem. Tak poď. A som dosť pomaly, akože mal by som tu dosť rýchlejšie. Poď. Tam vzadu niekde by už mal byť asi Plateaus. Viete, ten červený bajom. Tu je stalker. Tak pozorňaň ho. Aby nás nezožral. Aby nás tento nenaprdil do ksichtu. OK, toto je ono. Je to 400 metrov od našho live podu. Celkom ďaleko. Ale aspoň som sa trošku zorientoval. To je
To je zatiaľ dobré, ne? Že som sa zorientovala, že kde som. Tak. Aspoň si tu poberiem nejaké číto šroty. Titánu není nikdy dosť. Tu je kozák, potom si to naskenujem. Strašne pomalý som. Strašne, akože fakt. Nadýchnúť. Tak som nadýchnutý. Takýmto tempom by som to nedohral Subnautiku. Si myslím. Dobrý deň, není pán prdič. A nenaplňte mi toxíku? Ďakujem. A ja si idem dole pod výkavky. To oxygen tank. Tak, nacestoval som sa. Cestoval som. Poď. Tak, Titanus. Máme Titán. A i prvú oxygen bombu. Tak. New blueprint acquired. Myslím, že by sme si niečo mohli takto kliknúť. Toto a toto. OK. Najprv si vykrátime tzv. Skener. A čo na to potrebujeme? Tieto hríbiky. Krásne. A jeden kopr. Ktorý by sa mal získať z vápencových líčniakov. A žiadne tu nevidím. Haló. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Tak. Sulfur is an essential component of the repair tool. Titan. Olovo. Niekedy využijeme. Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible. Mám battergos a máme skener. Acquired. Tak, hej. Tak konečne som to vykratil. Mám The skener. scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record Tak si alien tu ideme biological naskenovať data. nejaké tie blbostičky. Čo to sú? Keby tu vlastne nejaké boli. Beacon. Výborne. Jeden z dva. Tu je ďalší beacon. Tak. Máme bojku. New Výborne. blueprint acquired. A mohli by ste mi aj napísať do komentov, že kde by sme si mali postaviť bejsku. 30 seconds. Tak. Lebo ja fakt neviem, kde si mám postaviť bejsku. Ale niekde v ďalekých a nebezpečných biomoch ako Black Kelp, tady pri Aurore alebo v Toons. To si nepostavím. To si určite nepostavím. Chcel by som v nejakom bližšom a hlavne bezpečnejšom biome mať bejsku. Chápete? A bejsku teraz myslím, že nemusíme riešiť. Teraz musíme riešiť ostatné veci. Ako napríklad nájsť návod na blúzák. Ten bude veľmi potrebný.
Ešte tu nič nevidím, iba rastlinky a nejaké korály. Sice je to pekné, ale peknejšie by bolo, keby som našiel kluzák. Kluzák, kde iba si? Kluzák. Ja ho potrebujem. Ja ho nutne potrebujem. A potrebujem sa aj najesť a získal som rybičku. Tu si potom upečiem. Ňam. Stále nič, stále žiadny kluzák. Ja tu nebudem 3 roky pre jeden kluzák. To sa mi to alebo sa stmieva? Stmieva sa. Musím utíkať. Ja som nevedel, že deň je taký krátky v Subnautike. Ale stmieva sa. Ja som chcel, že na jeden deň v Subnautike spravím jedno video. A takýmto tempom by som, než by som dohľal Subnautiku, spravil iba asi 100 videí. Lebo ten deň je fakt krátky. Už je noc, už je skoro noc, už je noc. Musím ísť. Lebo v noci vidím úplný prd. Nič nemáme. Nič. Môžeme nič. Aspoň si tu nalovím nejaké rybičky blízko môjho lifepodu, ktoré si upečiem a spapkám. Poď sem. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. Rybičku dám. Yummy. Tak. A tu si počkáme, než bude deň. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall.
Okej, mamy dzień już. O. Tak. A idziemy na ten kozak. Gdzie? A taki raz, prawnie? Tak. Zaberę si toto semienko, keby som bol dosť rýchly. Ďakujem. To budeme potrebovať aj na nožík, aj na kúzak. Takže tak. A ideme získať blueprinty. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological Okay. biomes. Further study recommended. Pede ale povedal nejaké vedomosti, ktoré nikto nepotrebuje. Aj tak? Tak. Nadýchol som sa a zatiaľ nič také nevidím. Tak. Myslím, že v takýchto terénoch, tu v tejto oblasti, by má byť niekde aj Seaglide fragment. To viem. Je nám hudbička, dúfam, že si užívate a dúfam, že není copyright, a copyright by nemala byť. Tak. Poď. Kde tu by to malo byť? A stále nič. Je tu možno niečo? Tak? Jeden cigaret fakt potrebujem. OK. Lepšie ako nič. Aj tak. Ani tu to není. Tak kde to je? Niekde v nebesách? Asi to niekto ukradol. Asi to nejaký stalker zožral, alebo tak. Skúsim sem. Pamätám si, že tu som párkrát získal Seaglide. Takže vyskúšam. Tu je Seaglide. Jeden z dvoch. Získaj titán. A máme tu sa... Yes. New blueprint Okay. acquired. A padám naspäť k live podu. Tak. Potom sa vám ozvem, keď tam budem. OK.
OK, jsou tu. A na toto pěkně si. A pěkně si aj toto. OK, tak najprv jsem si chtěl ten tank. Takže co potřebuje? Sklo. Sklo a stříbro. Takže tak musíme dát sem tie veľké korálové rúry, lebo v tých býva kvadrilión vecí. A ešte takých dobrých, presne suroviny tam sú. Dobré. Tak toto vyzerá. Takže 4 remene potrebujem. 3, 4. Tak kemenia máme dosť. A teraz musíme ísť do tohoto kelpobiomu, aby sme získali striebro. Lebo tu sa vyskytuje ten výčňok, z ktorého sa dá získať. Už sme v Kelp Foreste. Tak sme tu, vidíme tu stalkerov, jak si papkajú svoje večere. Tu máme aj fragmenty. Máme. Ešte iba jeden ostáva. 30 seconds. Tuto. Prosím. Yes! Silver-based wiring, it's an Yes. essential component of Máme many to. habitat Môžeme si to modules. vykraftiť. Poď hore, padaj. Choď tam. Oxygen. Tak. Sme hore. A znova sa vám ozvem, keď budem u Lifepodu. Tak už sme tu u Lifepodu. Už sme u Lifepodu. Potom. A ideme si vykratiť oxygen tank. Sklo. A ešte jedno. Tak. A máš to kyslíku. To je výborné. Sulkonovú gumu máme. Na divo. Lubricant is essential in Gracias, construction of nožík. vehicles and power plants. Weapons Tak. were removed from Máme standard nožík. survival blueprints A ide si- following the massacre a ide on získať Vraxis Prime. The veci na knife remains the only kúzak. exception. Takže potrebujeme 3 kopre. Tak a tie kyselinové hríby. Takže hríby máme. Teraz potrebujeme copper. We need copper right now.
toto je posvetený dar. Koralová dvůra. OK. Jedna strok. Dva strok. Tři strok. Tak máme. A tu máme síru. Síru tu máme. A tu titán. Ještě si získáme síru. Do skršvičového hnězda. Bude to celkom nebezpečné. To je jaskyňa. Tu by ten krášvížaj mal být někde. A tu. Má síru. A musíme... A padáme ven. Von. Už nás jako ubývá kyslík. Pojď. Tak. Tady je lifepod. Pojď tam. Makaj. Tak. Pojď. Musí tam jíst. Pojď. To je strašně pomalý, ale když si vykrátíme ten kusák, budeme rychlejší. Budeme. Tak. Když si vykrátí kusák. Já musím si ještě tři věci vykraftit. Takže baterka. Drot. Máme kozák. The Sea Glide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod Opravíme si or life pod. Life pod secondary systems online, running full environment diagnostic and outputting results to database. This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods. Okay. Myslím si, že pri toto video by to bolo všetko. V budúcom dieli by som si chcel získať Sea-mod, aspoň fragmenty. A potom našom si postavím ten Sea-mod a stač obydlia. Nezabudnite zanechať like na tomto videu. Dajte odber na môj kanál. Majte sa pekne, buďte šťastní a čaute. A vidíme sa v ďalšom dieli.